je tam, neviem koľko. 200 metrov. Ruky ma kretite, jednička. Neskaj. Správate si, že ideš, presne. Zlý prechod. Dvojka. Dávaš ruky od seba, nie od seba. Víš toto presne. Tento je dvojka. To je za. Jehonce všetko. Skovaj, jednička, Štefán, dvojka. Ďalšia dvojica. Pavlík, Raňaj. Počkaj, odstúpi sa tie lampy, chodí bokom, niekde bokom, medzi lampy. Cvič. No, prvý pokus. Dobre, dvojka. Pavlík. Nie, opač, ako som videl. Dobre, Pavlík jednička, Straňák dvojka. Športovci vždycky majú dvojky, neboj sa. Možno aj trojky. Ideš. Zlý dopad. Áno, spáš spaženie. Spáš, to nie spaženie. Spáš. Druhý pokus. Čiže spaženie? Spáš. Takto. Ja? To je upaženie. Spáš. Pozri sa do zrkadla, postav sa šimko. Si pokrivený McDonald. Pozri sa do zrkadla, čo je spaženie. S bokom. Bokom. Spáš. Spáš. Daj svoj bok. Spáš. Vyhni ruky. Otoč sa. Spáš. Len pravú. Otoč sa. Hoj, chytlo. Spáš. Teraz sa to do zrkadla. Toto je spaženie, nie toto. Spáš. Tie ruky. Nie toto. Toto nie je spaženie. Dobre, a ja som to tak mal, ne? Nemal si to. Máš to takto. A nie takto. To je rozdiel. To je predpažiť, to je spažiť, upažiť, pripažiť. Ešte raz. Nekrč ruky pri stojke. Nekrč ruky. Stojka je na vystrných rukách. Zaprá sa do tyčka aj zadu poriadne. Dostáš robiť. Zváž, spáš. Tak. Aj ty vidí chopáte tak. Dobre, uvaj ručka. Ďalšia dvojica. No choďte mi dvaja. Tu dvaja bude. Poďte, No vy ma nechytú, ty vole. Poď. Chodte. Hoďte nerobil kotkule, že? Na čo, poď. Nerobil kotkule, že? Robil som. Bol som v tejto musnej hlavne. Tak si nerobil kotkule. Ideme aj. Čo to musíme zase? Cvič. Ja držím ruky, máte. Ja som tretí, viete, v tej dvojici. Tak vy mňa budete tak malo. Tretí v tej dvojke. Dobre. No, tam tie vajca dostanú. On nás taký celý. Druhý pokus. Opri sa dvoja. To vypočítaj tak, aby si tlačil ruku. To vypočítaj tak, aby si zneopral ruku.
Jsem v pohodě. Tady hlavně jde. Halo. Dobre, dobre, hviezda. Začnite. Ešte raz. Ešte raz. Dobre, Matúšek ide. Matúšek, ideš. O teba chytí niekto, ne? Nie, oni ťa budú chytať. Spáš. Ja sa toho bojím, že ma hneď chytíte. Spáš. Prinož. Ideš. Poď. Ešte jeden pokus. Včera som vyhral studenú voľnej, a ten sa pred nimi pekne. Tak. Raško jednička. Jura tam je, no, taká štvorka. A Matúšek